Minule sme si povedali, čo je PE. Dneska si ukážeme, kde a ako ho nájdeš. V komentároch ste si písali o dve firmy, konkrétne o Palantir a Coca-Cola. Tak poďme sa na to pozrieť. Otvor si stránku Yahoo Finance a naľavo hore napíš svoj ticker. Aktuálne hľadáme teda PLTR, čo je Palantir. Zobrazí sa ti graf. Pod ním nájdeš mnoho indikátorov a informácií a my aktuálne hľadáme PE ratio. Nájdeš to ako PE a v zátvorke TTM, čo znamená, že PE za posledných 12 mesiacov. K dnešnému dňu má Palantir PE ratio 592, čo je fakt moc. Tak a teraz spravíme to isté pre Coca-Colu. Coca-Cola má ticker KO, takže si nájdeme informácie ku Coca-Cole a znovu pod grafom nájdeme PE, TTM a vidíme, že Coca-Cola má PE ratio niečo cez 23, čo je celkom férovo hodnotené aktuálne. Stále si není istý, ako PE čítať? Vyššie PE znamená, že trh platí viac za zisky aktuálnej firmy. Nižšie PE znamená, že platíš menej za 1 euro zisku firmy. A ak sa PE neuvádza, znamená to, že daná firma zatiaľ nemá žiadne zisky. To znamená, že je v strate. A malý teaser na budúce video. U Coca-Coly sa pozrie aj na informáciu o dividendách. Nájdeš to v kolónke Forward Dividend and Yield a vidíš, že Coca-Cola to má aktuálne na 3,11%. Čo to znamená a ako s tým vieš pracovať, tak sa pozri na ďalšie video.